Dievčence a šuhajkovia, vítajte pri sledovaní ďalšieho dielu podcastu Na dušok. Dnes sme sa cestou do vinárstva, ktoré ideme navštíviť, zastavili v tomto vinohrade. Volá sa Noviny a nachádza sa medzi Modrou a Šenkvicami. A jeho dominantou je táto čerešňa, ktorá bola vysadená v roku 1920. Dobre počítate, má viac ako 100 rokov a tak dlho trvá rodinná historická tradícia firmy, ktorej výsledkom je jedno nádherné vinárstvo nachádzajúce sa v Šenkviciach. A my už o chvíľočku zaklopeme na dvere a celé si ho s vami prezrieme. Na dúšok s Petkom. No a sme na tej správnej adrese. Rodinné vinárstvo Karpatská perla. Uvidíme, či sú doma. Mali by nás čakať, tak sme boli dohodnutí. Prosím. Ahoj, tu je Petko. Ideme točiť Na dúšok. Sme na správnej adrese? Áno, nazdar. Ahoj. Tak môžem otvoriť. No. Môžeme ísť rovno na rozhľadnú, tam vás čakám, dobre? Výborný nápad, ideme. Dobre, super. No. Otváram. Som sa zadýchal, keď som sa prišiel. Tak to je dobré, však 99 schodov. Ahoj. Vítaj, ahoj. Takže na také uvítanie vyskúšame niečo také moderné. No, ako vysmedlo mi počas toho, jak som tu vybehol, tie metre výškové. Bude to trošku zaujímavé, čo to spraví. Je to náš petnát zo Sauvignonu, Sauvignon Blanc. No a možno je lepšie ti pohľadať. Podržím, dobre. Ono by to malo... Burlivá reakcia bude, áno? Asi vidím. Je to tu. Je to. A pekná. Dobre. Takže... Kvasila to fajn. No teda... Tak je to živý materiál. No. Na zdravie. Na zdravie. Riadne vám tu fučí ináč. Tak sme na veži. Táto väža má 21 metrov, úplne až povrch a tu ako táto podlaha je vo výške 17 metrov a pod nami je vlastne voda, lebo toto je vodojem bývalý. No a my sme, keď sme to rekonštruovali, tak nás napadlo urobiť z toho rozhľadňu a s tým, že teda máme ten veľký benefit v tých malých Karpatoch, je tu krásny výhľad. Je to nádherné, ja som tu už bol a je pravda, že odtiaľto z tejto veže vidieť všetky vaše vinohrady? Skoro. Všetky tie vinohrady, čo sú na malokarpatských kopcoch, tie veľmi pekne. No a môžem aspoň ukazovať, že tým smerom vo Vyštuku, tam máme jednu časť vinohradov, 10 hektárov a týmto smerom tam je Suchý vrch. Ale proste nie je to vidieť, len je tam taká skupina strôv, za ktorom už je ten náš vinohrad Suchý vrch. A ešte medzi Šenkvicami a Modrou sú naše Noviny, to jak je táto cestička, tak tam je veľmi zelený. Tam sme sa boli pozrieť na úvod do toho krásneho vinohradu. Čerešňa tam ešte je tam a viem, že to je tvoja srdcovka, ten vinohrad aj? Tak je, no lebo vlastne cez mamu, lebo to bol ochabovský vinohrad, čiže moja mama bola ochabovaná. Historicky. Áno. No a tú čerešňu, že vraj, teda teta, čo mi rozprávala, tak ako moja prababka vysadila. A že vraj to bol rok 1920, ale takto som to dostal podané, no takže 101 rokov. Krásne. Ochutnáme to vínko. No, vy ste firma s dlhou tradíciou a robíte veľmi veľa druhov vín. Čo je toto za úlet, mi povedz, že? Ako ste k tomuto dospeli, že robiť víno, v ktorom ostávajú kvasinky a ešte stále toto bubloce, takzvaný petnat štýl? Niektoré veci netreba moc špekulovať, je za tým žena. Za všetkým hľadaj ženu, no? Áno, no, boli sme na jednej také peknej prezentácii a priamo po vinohrade nám dotyčný vinár nalial takýto petnát a bolo leto a veľmi nám to chutilo a ona si to do určitej miery presadila. No, ja som najprv s tým nesúhlasil, ale teraz vidím, že to je celkom zaujímavá vec. Že funguje to, ľudia to chcú, áno? Funguje to. Prišla móda, na ktorú ste naskočili na módnu vlnu a... Tak niekedy treba vyskúšať viacej veci, hej. No. Ale tým, že ste zopakovali ročník, tak asi naozaj, že to malo pre vás zmysel a málo, že vidíte už málo. Ľudia, bol som sám prekvapený, veľmi rýchlo sa to predalo
A vlastne je to niečo, taký produkt, ktorý v lete, keď je pekné teplé počasie, dobre vychladené, lebo viete, jak to vykypalo. No, burlivá reakcia. Je, no ale teraz sa nám aj do zahraničia podarilo pár fľaš predať, takže uvidíme do budúcna, ale tento Sauvignon, lebo je to robené Sauvignon Blanc a on je dostatočne aromatický, takže aj možno aj z toho dôvodu je to zaujímavé. OK. Ja by som navrhol, že by sme sa mohli trošku presunúť do interiéru. Čo povieš, že aby nás to nezmrzli, lebo dosť to fúka. OK, tak poďme. OK. Na dúšok s Petkom. No Laco, teda nečakal som, že keď navrhnem, že pôjdeme dovnútra, že pôjdeme z najvyššieho bodu úplne do najnižšieho bodu tohto vinárstva. Ako sme hlboko teraz? Mi sa zdá, že sme minimálne k nejakej jaskyni, že tak 100 metrov pod zemou. No, tak ono to nevyzerá zase až tak ako jaskyňa, to by som bol trochu nahnevaný. No, tak nemyslel som, že tu máš kvaple, ale nie, no tak... ale že tak hlboko sme išli do podzemia. Tak vlastne sme prekonali výškový rozdiel koľko? 17 a 7, no tak je to dokopy nejakých 24 metrov. Toto sme asi pod úrovňou terénu asi 7 metrov. No. A vidíš, že je to vlastne taký moderný štýl pivnice, hej, že liatý betón. Priznaný betón? Že to priznaný, hej. Lebo asi, my sme to tak cítili, hej, že tá moderná pivnica by mala asi takto vyzerať. No. A to teplo, alebo taký príjemný pocit vlastne vytvárajú tie súdy, alebo teda samotné drevo. No a že si niečo nachystal aj? Že... Áno, máme tu dosť veľkú zásobu vína a to vždy sa smejem, keď niekoho sem pozvem, že no tak keby náhodou sa niečo tam hore zomlelo, tak vás pozývam sem a máme tu čo robiť dosť dlho. Ale teraz sa nič nezomlelo, aj tak sme tu a áno, som veľmi rád, že ale aj tak som donesol víno z hora. Nie rovno odtiaľto, aj keď pobudlo v týchto priestoroch nejaký čas. Je to náš veľtlín zelený z vinohradského honu Ingle. Je to situované nad Modrou. Sú to, myslím, že južno orientované svahy, lebo mesto Modra leží v takom kotli a to sú tie južne orientované v tej nižšej polohe. Tá spodná časť svahov, treba povedať, čistá žula a stará vinica, viac ako 40-ročná. A čo je zaujímavé na tom víne, dovolíme si to robiť iba pri starých viniciach a u tých dvoch veľtlínov aj z novín, aj u týchto Inglov to robíme, že kvasilo spontánne. No. Takže... Naturálne víno vlastne, svojím spôsobom? Do určitej miery, áno. No a treba to sú veľmi svedavé, lebo podľa toho opisu čakám, že žula, staré kery, že to musí byť veľmi minerálne víno. Hej. Ja by som dúfam, že nebudeš sklamaný. Ja by som to rád ochutnal a si už to potvrdil. Poháriky sú tu nachystané. No a ja sa tam medzi tým spýtam, keď budeš otvárať, že vlastne tieto súdy za nami, tie majú taký asi neúplne štandardný objem. To sú aké veľké? Tieto sú v objeme 4000 litrov. 4000 litrov? Hej. Tak to je od Bordeaux, sú tu trošku radikálne väčšie. Tak áno, ale ono je to vždy o tom type vína, hej, že niektoré skôr tie ovocnejšie typy vín, hlavne teda červené, necháme dlhšie vyzrievať v súde, tak tie potrebujú väčší objem súda a také štruktúrálnejšie menší objem. No. A my sa to snažíme buď takto dodržovať, alebo minimálne nejakým spôsobom kombinovať tak, jak to cítime. A čiže sú tu aj biele, aj červené vína, áno? Sú tu aj biele, aj červené, hej. Tá väčšina je červených, hej. Ale aj toto vínko bolo v súde, alebo prešlo nejakým štádiom? Toto víno konkrétne práve nebolo v súde. Ročník 2019 sme mali a táto 2020 nebola v súde, lebo tým, že máme dva veľtlíny v ponuke, chceli sme urobiť jeden zrením v nereze, aby nebol taký, nechcem povedať ťažký, ale taký nazretý, lebo ten druhý typ veľtlínu z novín je veľmi taký korpulentný v chuti. Máme ten ľahší typ teraz. Hej, ľahší, ale ten minerálny podtón vytvára tomu, alebo tá žula, takú príjemnú dĺžku. Ten vnem je zo začiatku, myslím si, že ovocný a tá chuť je krásne potiahnutá práve dôsledkom tej žuly. A taká jemná korenistosť. Joj, toto si mi uľahodil. Toto je typ vína, ktorý ja, ako sa hovorí, môžem. Presne, že súhlasím, korenistosť veľmi pekná, na 20 veľtín, veľmi výrazná, už by som, nečakal som to.
Že on má väčšinou ten Veltlín taký ovocnejší prejav a naozaj potrebuje zrenie vo fľaške, aby sa tam dosiahla došla tá korenistosť. Lebo tie noviny nám väčšinou korenistosťou ako keby boli vyššie, na vyššej úrovni ako tieto ingle, ale je to dostatočne šťavnaté, Veľmi pekné víno. Super, to si ma veľmi potešil. Toto. No a keď si zoberieš, vlastne naozaj to prebehla tam spontánna fermentácia a to víno je krásne, ušľachtilé, tam nemáš nejaké nežiaduce tóny. Že je to čistúčké, veľmi pekné, akože odrodovo, typické. Super. A čo tu ešte teda je za nami? Pozerám, tu je nejaký Alibernet, že by? Tak väčšinou, áno, Alibernet je AL u nás. A väčšinou my máme taký zvyk označovania, že odroda, ročník a poloha, hej, že kde sa nachádza ten vinohrad. SVR je? Suchý vrch. Suchý vrch. Takže máme také skrátky, aby sme sa vyznali a zároveň niečo nepopletli. A čo to je také podľa teba v tejto pivnici, kde sme teraz v tom podzemí, taký tvoj miláčik, od čoho čakáš, že bude úplne že bomba? Tak veľa vždy čakám tam vzadu, tam sú tie 3 ovalné súdy. Hej, tam nie sme. A máme z tých ovalákov 6 ich tam máme, takže 3 sú na červené, 3 na biele. Z tých bielých je tam jeden agatový a tam väčšinou zrie ten Veltlín z novín. No a v tých ostatných zrejú buď riňaky, sem tam aj Pinot Blanc, aj riňaky. No. Takže práve to, čo som vymenoval, tieto odrody ako Veltlíny, riňaky, to naozaj máme veľmi krásne polohy na tieto dve odrody a snažíme sa im dať aj priestor tým vínam a zároveň aj tým polohám na také prejavenie sa. Áno, ja si to dovolím, dnes asi neviem, či budeme chutnať vašu základnú radu Jagnet, ale teda poznám tie vína dlhé roky a ja som si vždy cenil na Karpatskej perle, že už tie základné vína sú akože pomer cena kvality, že super pre mňa, že tie vína sú naozaj zaujímavé, proste, že tam vždy tá odrodovosť, či tam je ten Veltlín alebo Frankovka, proste, že viete to tak urobiť, že aj za tú, dá sa povedať, základnú cenu vína, na tom štartujete, asi nie je to tá štartovacia úroveň, že teraz samozrejme tu koštujeme vínka, ktoré sú trošku inak náročnejšie spracované, že to viete a akože viem si vedľa seba predstaviť aj ten Veltlín z Jagnetu, aj toto vínko, že každé má svoj rozmer a je to zaujímavé, že fakt klobúk dolu v tomto, že sa s tým viete vyhrať. A aký je objem vína vlastne, ktorý sa tu premerie, tak bežný, nejaký ročný? Neviem, či sa to dá úplne povedať, že ale tak nejaký priemer. My máme 60 hektárov vinohradov momentálne a zatiaľ to tak cítime, že tú plochu už nebudeme zväčšovať, ale skôr potrebujeme to, čo máme zlikvidované, dovysádzať a to, čo máme vysadené, aby sme čerstvo vysadené, lebo tento rok sme sadili 5,5 hektára a presne nad Modrou čas a čas vo Vyštuku. No a potrebujeme ešte dobudovať opornú konštrukciu. Čiže 60 hektárov chceme mať ucelených, že bude všetko vysadené a vybudovaná oporná konštrukcia. A to nám potrvá, ja to tak odhadujem ešte možno nejaké 4 roky, aby sme to mali takto ucelené. No a keď rátam tých 60 hektárov, tak mne to vychádza na produkciu vo fľaškách zhruba okolo 300 000, hej. No a plus sem tam nám ostane ešte niečo naviac a to vo forme sudového vína predávame. 300 000 fľaš. A to už ste také akože vo vinárskom, keď sa porovnáš, ja neviem, aké sú tam kategórie teda, ale samozrejme sú tu veľkí hráči, ktorí robia v miliónoch. Tak potom sú také malé firmy a že áno, stredná nejaká my sme asi veľkosť? také nejaké medzi malou a strednou alebo stredná firma. Nerátame sa teda medzi tých veľkých, lebo tých 60 hektárov je pre nás taká plocha, kde máme pocit, my sme nadobudli ten pocit, že dokážeme mať nejakým spôsobom pod kontrolou. Ošefovať celý proces. Áno. Lebo ak by som proste nemal ten pocit, že nedokážem byť ako keby pri všetkom a aby to prešlo všetko mojimi ústami a aby sme mali aj ten proces práce vo vinohradoch dobre dozorovaný a to sa samozrejme odzrkadlí potom v kvalite, keď to tak nie je. Takže záleží nám na tej kvalite. No a ešte sa môžeme, pochváliť,
že vo Viniciach už my sme momentálne v konverzii, ako prihlásili sme sa do ekologického pestovania hrozna minulý rok, ale už vlastne 3. rok obrábame vinice v biorežime, aj keď to nie je správne slovo. Ešte nie je to asi na certifikát, ale tak, prechádzate. Áno, že z hľadiska toho, že nemáme certifikát, nemali by sme, ale proste ten spôsob je taký. Takže o to nás to ešte viacej cení, lebo my chápeme celé to naše snaženie nielen v tom, že proste víno a hrozno, ale proste ten celý komplex okolo toho, čiže spôsob života, hej. A ten odklon od, poviem to tak hrubo, hej, že chémie, tak to sa snažíme veľmi dôsledne robiť a chceme ju vylúčiť komplet zo všetkého nášho snaženia sa, či vo vinohrade, alebo teda práce vo vinohrade, alebo tu v pivnici. Aj keď nedá sa to úplne na 100%, ale eliminovať to maximálne. Jasne. Super, držím vám palce. A ty si mi ešte spomínal, že máte nejakú špecialitku tam v barikárni červenú. Ideme tam pozrieť? Máme. Môžeš? Zoberieš nás tam? No keď vidíte tie schody, tak áno. Tak pôjdeme hore. Ale nie, na väžu stačí iba tento kúsok. O poschodie vyššie. Áno, okay. áno. Tak pochutnáme. Na dúšok s Petkom. No Laco, mali sme namierené do barikárne, ale stiahol si ma sem ešte do archívu. Skoro som na to zabudol, že tu máte takýto úžasný priestor. Bývalá nádoba pre víno. Áno, niekoľko nádob asi spojených už. Lebo ten barik je nad nami a cestou bolo toto bližšie. No a to som veľmi rád, že si ma sem stiahol, lebo toto je úžasný priestor. Videl som tu dokonca ešte vinný kameň vyzražený na stenách, si ponechávali. Kedysi ešte, my keď sme začínali, sme tu mali víno, lebo tie objemy sú veľmi veľké. Ale keď sme začínali, sme robili jeden druh bieleho, jeden červeného, takže vtedy to fungovalo. No. Ale teraz už nie, lebo tých odrôd je viac a potrebujeme iné systémy. Ale zase máte tu čo ukladať teraz? Jaké tu najstaršie víno sa tu nachádza? Najstaršie tu máme z ročníku 99. A pri ňom sme zakotvili práve. Áno. To je Veltlín zelený, hej, lebo vtedy sme mali prvý taký ucelený ročník, alebo celú kolekciu sme ponúkli na trh, ale čiže toto momentálne je najstaršie. Toto a plus, myslím, že ešte Aurelius z roku 99. No. A ty si jej povedal, že sem dávate už také, že aj novšie ročníky? Čo za to stoja? Áno. A ročník 2019 bol veľmi krásny. Tie vína, hlavne biele, mali pevnosť tela a veľmi dobré kyseliny. A ja som si síce odvedla, ale tu som si už prichystal. Ty máš prichystané poháre. Takže ja by som navrhoval ochutnať Riesling Rínsky z Kramarov. Veľmi dobrý nápad. Je to poloha, ktorá je nad Modrou, nad Kalváriou. A je to z vinice, ktorá bola sadená v roku 2013. Čiže nie je to nejaká stará vinica, ale na druhej strane veľmi som sa tešil, že sme vysadili ten Riňak tam, lebo Riňak a Veltlín na tom trošku staviame ako naša firma a ochutnáme ho. Čistá žula a zrelo to... Stále tej žule básniš. Áno. Ale tak malokarpatské svahy, to sú všetko žulové podložie. No, v okolí Modry, ale v Limbachu už nie sú žuli, ani náhodou. Nie? Nie. Ono je to naozaj o ten teroár a každý kúsok, každých niekoľko 100 metrov sa to kompletne zmení. No, takže... Riňáčik z Kramárov. Nechali sme ho vyzrievať. Ja si to položím asi na zem. Ale tento už má pekné, máme petrolejové tóny. Také jemnučké ešte, ale už sa to tam zjavuje. Tak je to veľmi jemné, ale ten prejav bol veľmi taký príjemný ovocný, výrazný tropické ovocie, tá limetka a ten pobyt v súde tomu dal trošku tej pevnosti. Má to veľmi dobré kyseliny, hej, a aj veľmi peknú štruktúru. Dali ste sem dosť fľašiek, aby to vydržalo aj pre návštevníkov, ktorí sem prídu o niekoľko rokov? Myslím, že hej. Koľko dávate tak? Tak toto víno si to zaslúži. Ako ktoré? 100, 200, 500? Nie. Nejdeme až do takých veľkých objemov, lebo to by sme veľmi rýchlo zaplnili. Skôr sa veľmi selektujeme, že čo má potenciál. Na tento Riňák, ten naozaj väčšinou dávame do tých 100 fliaž. No. A keď 100 fliaž? A ty si nám jednu otvoril teraz. Ďakujem pekne. Ale keď sa jedná o sladké víno a veľmi krásne sladké vína, keď sú
tak ten potenciál je tam oveľa väčší, takže tam dávame väčšie objemy. Krásne víno, naozaj súhlasím. A ešte to, že si ho vychutnáme v tomto nádhernom priestore. Super. Na dúšok s Petkom. No sme v tejto barikovej miestnosti a keď sme sem prišli, ja som si všimol tieto obrovské obrazy na stene. Ty máš rád slovenské umenie a vidím, že podporuješ nejakého umelca, čo tu vysia jeho diela. Tak Stano Černý a vidíš, maluje takéto veľké plochy alebo takéto veľké pekné obrazy. No a on zhodou okolností žije vo Vinosadoch a my sme sa tým, že tam bývame, spoznali a vlastne súvisí to s tým, že kedysi sme mali na našich vínach etikety s grafikmi od slovenských akademických maliarov a on bol jeden z nich. Super. No ale prišli sme sem kvôli tomu, že tu zrie nejaké špeciálne vínko, ktoré vzniklo pri príležitosti 30. výročia založenia vašej firmy. Dobre mám informácie? Áno. No a že ono teda ide už hneď čo chvíľa do fľaše a pri vašej oslave 30-ky už si ho budú ľudia môcť kúpiť? No dúfam, že to všetko dobre dopadne. Zatiaľ je taký plán, ale niekedy to víno je živý materiál, ono si môže zvoliť inú cestu, ale naozaj na konci júna chceme to vyťahnuť z barikov spojiť a aby sme to 21. augusta to mohli ponúknuť pri tejto našej akcii a aj s peknou etiketou, ktorá bude návratom spolupráce s grafikmi všetkými, s ktorými sme teda spolupracovali, bolo ich 5. Aj iná dávka umenia ako toho vinárskeho kumštu, áno? Áno, bude to také spojenie. No. A čo by si povedal na to, keby som ti to zdegustoval, či to už môže ísť do fľaše? No poháre máme nachystané. No, tak skúsme to. OK. Podržím ti pohárik? No, buď taký dobrý, hej. Tak skúsme, máme tu 5 sudov, tak si jedne. No, toto je tvoj obľúbený, áno? Vybral si lotérii. Není posledný, ale predposledný, no. Ticho ako v kostole. Áno, tak chvíľa sústredenia, gravitačná pipeta. Ešte som netrpezlivý a... Bolo málo? Hej. Ale tečie to takým cicerkom, že ako vzácne víno, keby tieklo. Pomaličky? Myslím, že aj je to vzácne. Tak je to naše kivé, ktoré sme chystali k 30. výročí firmy. No a aj prezradíš ako vinár, teda, že aké odrody ste tam namiešali do toho kivé? Prezradím, hej. Ono sa to, my robíme 4 živly, to je naše červené kivé a podobný pomer je aj tunák, ale naozaj sme sa snažili vybrať to najlepšie, čo máme v pivnici. A je to z odrod Pinot Noir, Cabernet Sauvignon, Alibernet a v tomto prípade je tu Frankovka ešte. A dobre si pamätám, že vy ste do tých 4 živlov sem tam šúpli taký, že trošku devín na aromatiku? No, to stalo boli, sa aj také však. Áno, to boli výročné zase k 25. výročiu a kde vlastne z tých 100%, 90% tvorilo červené víno a vlastne 10% tvorilo biele a to bol Devín 2015 a ľadové víno, slamové víno Pálava 2012. No a teraz si ma nachytal, lebo som si spomenul, že aj tu sme použili ešte tam je biela odroda nejaká? Nie, ľadové víno Zweigelt-Trebe 2012 na také doťuknutie. No vo voni to má veľmi taký kabernetový prejav pre mňa, momentálne tam prevláda. Tak cíti tu vplyv nových sudov. Chcel som to tu nechať. Bude to tam skoro 6 mesiacov a potom by sme to teda chceli spojiť a naflašovať. Teda počkať chvíľku, nech sa to spojí a potom naflašovať, aby sme to mohli ponúknuť nášmu zákazníkovi. Máme jednu zaujímavú akciu 21. augusta, no a tam by sme to chceli... Verejnú oslavu, vlastne v podstate ste to spojili s oslavou založenia firmy. 30-ka. To je niečo na slovenské pomery, teda. Myslím si, že nie je to málo rokov a keď sa to tak človek, ja si to ani neuvedomujem, ja si stále myslím, že včera sme začali a dneska ešte stále kopec vecí, čo človek neovláda.
Ale myslím si, že aspoň trochu viacej skúsenosti máme ako vtedy. V každom prípade ja to zhodnotím, že ľudia sa určite majú na čo tešiť. Toto vínko je veľmi mohutné, opulentné. Toto je víno, čo ma baví, naozaj. Tak ono, predsa s takýmto vínom sa treba trošku pohrať, hej, že aj tu je chladnejšie, treba si ho aj trošku zohriať a ono sa ešte viacej otvorí. Naozaj, ľudia sa majú na čo tešiť. Ale ukazuje svoj potenciál, myslím. Ale ja si myslím, že hore nás už čaká hosť a my sme mu slúbili, že ho zapojíme do slepej degustácie. A aby nám neutekol. Aby nám neutekol, najvyšší čas sa tam presunúť a privítať ho. Čo tam povieš? Ja budem rád. Okay. Tak poďme na to. Slepá degustácia. Nachádzame sa v priestoroch vinotéky v Karpatskej Perle. Sme na začiatku slepej degustácie a pribudol nám tu host. Tak nám prosím ťa predstav, Laco. No, Laco. Laco. To je duo Laco. Dobre. Laci Gornáček. A je to kuchár, ktorý s nami spolupracuje pri rôznych akciách, ktoré máme u nás v Karpatskej Perle. Tak to sa teším, že do toho prinesieš taký rozmer kulinársky. A môžeš nám aj povedať kľudne o tých vínach, keď ich budeme koštovať. Samozrejme, keď sa dostanem k slovu. Určite sa dostaneš. Určite sa dostaneme aj k téme vína a varenie. No, takže Ulejme si hneď prvú vzorku, nie? Tak začni. Tak začneme od hostia. Tu máme poháriky na biele víno. Čiže veľmi pripomeniem pre istotu páni, degustujeme víno od nejakého slovenského výrobcu, to priznávame. Ak máte chuť povedať o ňom čokoľvek, povedzte si. Keď chcete typovať odrodu, typujte ročník, vinicu, hon, čo len chcete. Nech sa páči. No, nie je to také jednoduché. Určite to nie je jednoduché. Necháme hostia hovoriť prvého, čo na to povieš? Môžeme skúsiť. No tak, ty si ešte sa dneska nedostal k slovu, tak nech sa páči. No to je veľmi jednoduché. Hostia, ktorý je medzi odborníkmi asi ten najmenší, odborníkmi na víno. Ja to možno zvalím tak, si odborník na... Ešte ja to zvalím tak na kuchyňu. No. Že do varenia by som ho určite použil. No. Prešlo, hodnotiaca komisia. No tak ale ja ti poviem kritérium. No, ktoré ti nechutí, nesmieš dať ani do varenia. Okay. To je úplne nezmysel. Ale či si ho neochutnal, tak už vieš, že... Tak ja viem, že mi bude chutiť, už vidím, ako vyzerá. A vôňa samozrejme udrela do nosa hneď po naliati. Takže s kuchyňou je to asi tak, že to, čo ti nechutí, nie, že vo varení sa to stratí, ale určite ho nesmieš použiť, lebo tam práve to zlé z vína sa ukáže. A toto by bolo fajn. Trúfaš si, že... Biele? Suché? Znalec. Ideme postupne. Biele, suché, chutné. Áno. Ja nebudem sa hrať na znalca. Môžem dať 3? 3 pokusy môžem mať? Ako? Ja neviem, čo ja mám 3 pokusy, že Silvan, Veltlín. Silvan, Veltlín a Vlašák. To sú asi všetky tie najznámejšie biele, čo poznám. Vylučovacia metóda, išiel si na to dobre, znalosťami, Láci, ty povedz. Ale mne to prípada ako veľmi krásna farba. Tá vôňa už naznačuje, že to víno je už pekne vyzreté, hej. Aj taký nasledlý pocit cítiť. V chuti príjemné, korpulentné. A skôr by som sa prikláňal takým, jak Laci vymenoval, takým odrodám, že Veltlín, Vlašák, asi z týchto dvoch odrôd, ale proste to... Môže to byť aj zmes? Teda aj küve? No, môže to byť čokoľvek, úplne. To je voľné. Ty nás tu môžeš kľudne nachytať. Ja vás nenachytávam, ja tiež neviem, čo pijeme. Jak ja môžem povedať, ja si typujem Veltlín napríklad, mne tam tá korenistosť ako ide do Veltlínu a určite víno typujem možno 18, možno ešte staršie, že naozaj je tam taká názretosť. Mladé to nie je to 20, no. Môže to veľmi byť pekné, mohutné. 19 alebo 18, ale veľmi príjemný pocit chuti, taká gulatosť a harmoničnosť. Čiže veľmi príjemné chuti, to je naozaj pekne nazreté víno. Či pobudlo v súde, to sa neodvážim hovoriť, ale... Ja by som veru aj do toho išiel, že...
Ale nie dlho, to skôr na takú podporu toho tela. Také líznutie toho, zvýraznenie tej mohutnosti toho vína. Myslím si, že neviem, či to bude úplne napísané na etikete, ale... Budeme hádať aj vinárstvo? To asi nie. Akože, tak daj 3 pokusy. Ale môžeš. Áno. To bude reklama. No nevadí. No Karpatská perla to nie je. Nemalo by to byť, ale možno nám producent tieto vína poznám. OK, no. Tak skús. Je to malokarpatský región? Možno. Ja tak dosť presne tipujem, že? Alebo možno je to južnoslovenský región. Možno je to... Záhorie to nie je. Ja neviem. Dobre, takže to sú moje tipy. Ja mám právo na 3 tipy, pretože ja som kuchár a vy ste skoro viac odborníci na víno. Tipuj. Som dal 3. Ja, akože si hovoril o vinárstva konkrétnych. O vinárstva. Konkrétne malokarpatská vinárenská oblast. Nie je úplne to vinárstvo konkrétne. Nie, tak budem hovoriť, odkiaľ to asi môže byť. Nebudem hovoriť konkrétne vinárstva. A už si povedal skoro všetko. Už len Stredoslovenská. Stredoslovensko to podľa mňa nebude a to asi nie je. Skoro mne sa to zdá... Teraz? Kto rozpráva, ja len... Mne sa to zdá k juhu, alebo južné svahy Malých Karpát. A asi ani východ to nebude. Ktorú možno si nepovedal. Tak, vieš, no to je... Jednu snad trafím. Dobre. Kľudne sa k tomu vínku môžeme vrátiť na záver, keď ešte chcete. Ulial som vzorku číslo 2, tak páni zhodnote. Môžeš, Laci, teraz ty napríklad začať, teda Laco 1. Tak tunak už aj na tej farbe vidieť, že bude to mladší ročník, hej. Tá intenzita vône je trošku vyššia. Tak typujem, že to môže byť asi tá 20 už. Ale je to tak zaujímavé, aromatické toto víno. S takýmto typom vône. Ono sa to v chuti viacej prejaví. Som sa dlho nestretol. Je to zaujímavé. Chceš tu niečo? Muškat moravský. Muškat moravský. Alebo Iršaj? Podľa mňa to není muškat ani Iršaj. Muškaty majú takú jemne horkastú dochuť. Niekto tak to víno nesledujem. Toto ja som... Určite mladé víno 20, to je jasné. Ale vyslovene taká cukriková, taká vôňa cukriková. Taká aroma, ale najprv by som povedal možno pre mňa, že Sauvignon, ale nie je to úplne typický Sauvignon. Toto asi nie. Pesecká leánka trošku, že by? Ale leánka má viac taký kvetovejší, toto je také... No toto je ťažké asi uhadnúť od rodu. A mladý vlášak by nemohol takto chutiť? Ale fakt, ja akože teraz hádžem slova do vetra, lebo neviem. Tak áno, pri tých reduktívnych vínach sa naozaj môže vyskytnúť také situácie, že ťažko to klame od rodu. Klame to vôňou chvíľu. Tá intenzita je veľmi zaujímavá a je dosť výrazná. Je to také výrazne aromatické víno pri tom prvému. No. Hrá to na takú mladosť a sviežosť a aromatiku. Áno, toto je proste... To prvé bolo taký... Ale mne sa tam úplne ďaleko v pozadí objaví čerstvá žihlava. Cítim to dobre, čiže skús. Takže by to mal byť Sauvignon, áno, keď tam žihlavka vyskakuje? Ktoré iné víno slovenské odrody, čo sa tu pestujú, by mohlo mať žihlavu? No tak môže mať niečo také, vieš, keď nie je dozreté dostatočne, hej. U tých veľtlínov sa to na Morave vyskytuje veľa, že ten taký zelený tón sa tam objaví. Napárujeme jedlo? No povedz, jasné. Prepelička, slanina, borievky. K tomuto? No skús. My to väčšinou tak schvaľujeme spolu, že ja poviem jedlo a Laco vyberá víno. Ale mne sa zvlášť na tú slaninu, to je také jemné víno, nie? Tak záleží od toho, aká bude slanina. Či to bude veľmi upečená, alebo veľmi opečená, alebo menej opečená, lebo tam sa tá chuť zintenzívni. Hej. Záleží od toho, či to bude slanina sušená, ako talianskeho typu, alebo to, či to bude silno údená. Čiže ak ťa počúvam, ty vyslovene k tomu vínu uvaríš? Ja vyslovene k tomu vínu aj slaninu napárujem, keď chceš. Aj štádium teplnej úpravy slaniny. Lebo naozaj tá slanina má 3 svoje základné chute. Surová, zľahka opečená a výrazne opečená. Potom aj
čo sa týka silne zaúdená. Spálená. No. Takže, čiže my by sme mohli rôzne štádia a rôzne slaniny a môžeme urobiť slaninú kombináciu s vínom, hej, takú degustáciu. Máte nápad na degustáciu do tohto? Tak je to zaujímavé, hej, ale stále tá slanina ju považujem za niečo také ťažšie, hej, že a tá údenosť a tak. Takže akože toto je skôr taký typ vína pre mňa reduktívnejší, ale máš pravdu, že vždy záleží o tom, že aká to je slanina. Ja to premostím, páni, že naliem vzorku číslo 3. To bude možno to, čo máme dať tej slanine. Asi. Či aj Láci, ty neprehodnotíš teraz? Ja k tomuto jednoznačne divinu. Ešte si on neuvoňal. Ale na farbu je jednoznačne divinu. Dobre. No. Čiže malo by to byť vydýchané, máme to v karafe. Tu ja som bez šance u červených vín. Fakt? Nie si znalec na červené úplne? Nie. No, kto chce začať teda? Tak napáruj jedlo a my potom začneme o víne sa baviť. Ty už si napároval? No, Laci, uvar. Uvar nám a my ti potom povieme k tomu, či sa to hodí. Veľmi výrazná chuť. Aj výrazný barík, hneď vo vôni, veľmi je taký dominantný. Ale ten pocit sladkosti v tej chuti je veľmi výrazný. Na slovenské vína je to skôr nevšedná vec, dennodenná, ale veľmi pekné, také štrukturované, ale tá sladkosť a ten dojem vytvára taký veľmi príjemný, bohatý, gulatý pocit v ústach. A ja tam cítim aj taký vysoký alkohol, že to vínko má také už možno aj 14%, aj viac. Mi to príde také veľmi mohutné, aj alkoholicky. Ale je to doplnené zároveň štruktúrálne, že je to fakt, je to mohutné. Je tam aj taká výrazná príchuť cherry, že? Toto som trafil. Čerešne, višne, áno, súhlasím, áno. Višne v čokoláde. No, a že sa nevyznáš červený. Višne v čokoláde, typicky. No, jasné, môže byť, no. Ten barík tomu dodáva takú, presne, ten tón. Tak, ale keď pôjdeme k tomuto s divinou, tak tá divina by sa k tomu mala správne napárovať, čiže by to malo byť niečo jemnejšie, srnčie. Ja neviem, je to páni... Srnčie alebo Daniel. Srnčie Daniel. Opolný zajac. Daniel je čo? Polný zajac? Alebo polný zajac. Aha, tak. Daniel je ten, čo má škvrny a lopatkové parohy. Vy ste už boli v pivnici predtým, že? Trošku sme tam niečo prechutnali. V každom prípade veľmi zaujímavé víno. A trúfaš si na odrodu? Toto je... No, najprv podľa tej vojny som proste išiel do tých kabernetových typov, skôr ten kabernet, ale tá chuť ma tak prekvapila, hej, že či to nie je proste niečo... Môže to byť aj nejaká asambláž, nejaké kive, ale... No, pre mňa to bolo také kabernetové. No. Môže to byť merlot? Neviem, mne sa nezdá. No. Nie? Ja by som práve, že... Áno. Ja mám dva typy, že Pinot Noir a Merlot, ale nie je to ani... Nepríde mi to úplne typické ani pre jednu z nich. Ty, Laco, keď to bude Merlot, keď to bude Merlot, to budem veľmi hrdý. Ja skôr sa prikladám tomu Pinotu momentálne, ale... Teraz, jak si to čím ďalej viac točím, tak tá vôňa mi ten Pinot pripomína. Je to k Pinotu, ale ty si povedal to cherry? Áno, však názretý, pekný, tam naozaj dlho ležal v dreve, to je cítiť tá mohutnosť toho baríku. Ale naozaj tam cítiť potom... Asi by som sa priklonil k tomu Pinotu. Ja som pil Pinot podobný. Prepáč. No, hovor. Podobný Pinot som pil, ale ten bol z výstavy na Kryme, čiže to bola nejaká odroda z Krymu a mal som ho doma 10 rokov a tie chute tam boli celkom podobné. Takže môže to byť aj Pinot, no. No, takže uvidíme potom, čo sa stane. Ideme to odhaliť, páni? Áno. No, vzorka číslo 1. No, toto sa pekne rozvoňalo. Alebo chcete sa vrátiť ešte, kým to odhalím? Povedzte si, či chcete ešte meniť názor nejak. Tak veľmi ja už som zabudol, čo som typoval, takže kľudne to odhal. Prepeličku so slaninou a čučorietkou. Ale víno. To nevadí, toto bolo podstatné. Ako, nemusíme to meniť? Asi nie. Ale pekne sa rozvoňala aj tá prvá vzorka.
A tá druhá sa úplne zmenila? To víno, toto druhé, to je taký typický znak mladých vín. No. Tam odišla taký ten, čo som mal dojem, že zo Sauvignonu, ten tam nie je už teraz, už tam je taká výrazná ovocnosť. No, trošku. Tu cíti ten rôzny štýl, no ja to považujem za taký reduktívny štýl vína. A toto je asi starší ročník, ale korpulentnejšie a teraz sa krásne otvorilo. No, nebudeme to šponovať, dobre? Poďme na to, páni. No a sme doma. Chardonnay. Takže... Výrobcu Promitor Vinorum, Chardonnay Exclusive 2018 ročník. Z Galanty firma. Ale myslím si, že oni majú hrozno z južnoslovenskej oblasti. To som typoval, že? Trošku, áno. Chardonnay. A my sme išli do Veltlínu. Áno, odroda sa nám nepodarilo. Ale teraz už, keď človek má tú informáciu, že to Chardonnay už to priradí potom. Tak máme novú skúsenosť. Nová skúsenosť. Dobre. Vzorka číslo 2. No, páni. Pesecká leánka. A tá mi tam chvíľku išla. 2020. Víno z dvora. Výrobca je Myslík Častá. Tak ročník sme trafili, alebo teda, že víno by malo byť mladšie. A ono je to také typický znak toho ročníka 2020, kde jednoducho to množstvo zrážok sa nejakým spôsobom prejavilo. Ale no, som rád, že som aspoň si trošku na to spomenul, že tá leánka by mohla byť jedna z možností, ale nebol som si úplne istý. No páni, a červené víno? Terling. Jurovršek, Vinkor, Cuvée Terling. Takže je tam páni Cabernet, Sauvignon, Frankovka, aj Merlot. Tak si to dal. Všetci sme vyhrali. A my že Pinot Noir. No, tak dokonale nás Juro zmiatol teraz, ale akože krásne víno, naozaj. Veľmi pekné, hej. Vieme, že to je ich vrcholné víno, vlastne asi čo najlepšie, teda, ktoré momentálne majú v predaji. Pinot tam nie je, ale stále ho tam tak trochu cítim. V každom prípade veľmi pekne ďakujem páni za asistenciu, ďakujeme za výborné kulinárske tipy. Pre poličku si zapamätám aj slaninku na 3 spôsoby. No tá slaninka je dôležitá. Tá je najdôležitejšia, áno? Dôležitejšia ako čučoriedky. Slaninka je veľmi dôležitá. OK, dobre. Je to veľmi zdravý tuk, takže patrí k vínu a k vinárstvu aj k tomuto kraju. Ja to rešpektujem, teba ako odborníka, znalca. Tak na lacení si človek cení proste to, že to je suroviny a vlastne je to vždy spájané s týmto regiónom a vlastne s tým pôvodom, kde sa nachádzame. A on z toho talára vyťahuje vlastne tie recepty a to je na tomto úžasné. No proste, ja ti tak poviem, neťaháme sa mango ani avokádo. Všetko doma. Žijeme z toho, čo tu je. Regionálne. Na čo sme zvyknutí od malička. Ja to veľmi rešpektujem, tak ako mňa bavia domáce slovenské vína, kvôli ktorému aj vznikol tento podcast. Páni, veľmi pekne ma ďakujem za to, čo sme tu dnes mohli absolvovať. Veríme k tomu, že sa vám to páčilo a ak si dáte podpis na náš YouTube kanál, tak vám budú chodiť informácie o každom ďalšom novom dieli. A veríme tomu, že nám zostanete verní a pozrite si aj ďalšie diely. A vy všetci fandíme slovenskému vínu, ako ste to tu dnes videli. Veľmi pekne ďakujeme, majte pekný deň. Ale chlapci, ďakujeme za pozvanie. Pardon, na niečo ste zabudli. Trochu krásy šenkvickej, zo Šenkvického jarku a z našej karpatskej záhrady. Príjemný večer. To sa tu vzala. Niekto nás tu sleduje.